Kedysi dávno v jednom ďalekom kráľovstve žil mladý princ, ktorý zostal sám, keď mu zomreli rodičia. Ale skôr než kráľ navždy zavrel oči, podal svojmu synovi meč a povedal: Tvoje srdce je čisté a odvážne. Choď do sveta a osud ťa povedie. Na svojej ceste stretol bieleho koňa, ktorý sa k nemu bez strachu priblížil. Prihovoril sa mu ľudským hlasom: Som tvoj verný druh. Budem ťa chrániť, ak si zachováš dobré srdce. A princ s úžasom zistil, že je na ceste, kde kúzla a osud idú ruka v ruke. Po mnohých dňoch cesty dorazil do kráľovstva zahaleného smútkom. Mesto bolo tiché, ulice prázdne. Ľudia sa triasli od strachu. Každý rok si drak žiada obetu, povedal mu starec. Tento rok má byť obeťou princezná. Aby princ neodhalil svoju totožnosť, rozhodol sa skryť. Prijal prácu nemého záhradníka na kráľovskom dvore. Nikto nevedel, kto v skutočnosti je. Len ticho pracoval a pozoroval krásnu princeznú, ktorá bola milá a smutná zároveň. Blížil sa deň obetovania. Celé kráľovstvo losovalo mená a žreb padol na princeznú. Kráľ zúfalo volal do neba, ale zákon musel byť dodržaný. Princezná prijala svoj osud so statočným srdcom. Noc pred obetovaním si princ osedlal svojho čarovného koňa a obliekol si brnenie. Nikomu nič nepovedal. Pod rúškom tmy sa vydal na koni do hôr, kde mal pristáť drak. Keď drak dorazil, zem sa zatriasla a obloha sa zatiahla. Jeho šupiny žiarili ako uhlie, jeho dých bol ohnivý. Princ sa mu statočne postavil. Meč, ktorý mu zanechal otec, žiaril ako hviezda. Po dlhom boji zasadil princ drakovi smrteľnú ranu. Telo netvora padlo na zem a svetlo sa vrátilo. Keď princezná z diaľky videla boj, chcela sa rozbehnúť za svojím záchrancom. Ale skôr ako dorazila, princ už odišiel. Netúžil po sláve, len po pokoji, že zachránil nevinný život. Kráľovstvo sa radovalo. Kráľ prikázal, že hrdina, ktorý zabil draka, si zaslúži princeznú za manželku. Nikto však nevedel, kto to je. Princ mlčal a pracoval ako záhradník. Princezná však začala tušiť pravdu. Jedného dňa videla princa, ako sa rozpráva so svojím bielym koňom. Spoznala jeho hlas a pochopila, že je to jej záchranca. Išla za kráľom a povedala: Ten, ktorého hľadáš, nie je rytier z diaľky, ale tichý záhradník so šľachetným srdcom. Princ Bajaja odložil plášť mlčania a predstúpil pred celý dvor. Kráľ ho objal a ľud jasal. Svadobný obrad sa konal v celej svojej kráľovskej nádhere. Princezná a princ boli šťastní a láska spojila dva vznešené osudy. A tak žili šťastne až do smrti. Princ Bajaja bol nielen udatný bojovník, ale aj spravodlivý a milujúci vládca. A biely kôň zostal s nimi a stal sa symbolom odvahy a vernosti. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.